Presne vy, všetci, ktorí tam stojíte teraz, aj pán Sikov, aj pán Sikov, aj staročníka Sočikov, keby ste sa presunuli niekde na bok pomoci vás, aby naozaj sa nikomu inému niečo nestalo. Páchateľa služobným stom boli sme upozornili na to, aby sa ľudia čo najmenej hýbali po námestí. Boli sme už svedkom toho, ako podobný vočiak tu dnes figuranta ťahal asi meter po tom námestí. Absolutne zaslúženie sa medzi policajtom dostáva potlesku a myslím, že to sa im stáva naozaj málo kedy. Pevne verím, že sme sa rozdelili na dobrý dal zvyk a že fandíme v tejto chvíli mestskej policie za to, že ho zadržali a páchateľovi za to, že to vôbec prežil. Že ten cigaj, keď je privolaný, zásahu sa rozličom môže vyvieť, napríklad na zemetrasenie nižší stýkovia, prepadávala sa podlaha cíny, toho si to všimol, tak kuránu musí toho sa zastaviť, aby nepokračoval ďalej. Teraz vám prebiedli poslúčnú takú skupinu, že tak som to bolo, cieľo malo byť, že tí psíkovia sa nesústredia jeden na druhého, ale na samotnú robotu. Dneska, ako vidieť, je alfa trochu načipovaná. Zobrala si viac energie, ako by bolo treba. Super. No.
a je to už taký náš malý pokosa, takisto sa zúčastnil aj na tých zemetraseniach, ktoré boli posledné výraň. Ďakujeme veľmi krásne, Slobodomská 7. Vyčúra hráli!